Loď, ktorá skutočne pláve do neznáma v tom oleji. Pridám všetky koreniny. Ale ti hovorím, že si nezapol sporák. Variť s vypnutým sporákom sa dá, len to dosť dlho trvá. Niky mi normálne ponúkne hajzlák, ako doslova. Aký hostia, také servítky. No je to výborné, len to nebudem lízať jazykom. A prečo nie? Ja som nikdy nezažil tak bizarnú situáciu dvoch žien, ako sa navzájom hecujú, aby niečo lízali. Tie dievčatá sa zase hádali, jak také sliepky. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.